Na to sa nedá pripraviť, lebo na to nie je právny nárok. Veril, že svojim správaním docieli to, aby bol takýto návrh podaný, čo sa aj stalo. Tak ako ja, aj vy ste si vypočuli, ten návrh je pekný, samý pochvál, to znamená, nie iného rozhodnutia ako takéhoto. Myslím si, že súd to mal veľmi jednoduché, pretože žiadne problémy v rámci prevýchovného procesu sa nevyskytli, takže nebol dôvod, prečo by rozhodol inak. A ešte naviac to aj súd pekne odôvodnil tými formálnymi a materiálnymi podmienkami. Rozhodnutie súdu považujem bez akýchkoľvek pochybností za zákonné a správne. A to, že prokurátor podal oprávny prostriedok, je to jeho právo, neberem mu ho, nedovolím si to hodnotiť. Uvidíme, ako rozhodne krajský súd. Je to ale výhra taká polovičatá, v podstate súd to prepustil, ale zostáva za mrežami stále. V trestnom práve nehovoríme o výhre alebo nevýhre, ale pravda je v to, že podaná sťažnosť má odkladný účinok. A ostáva teda vo výkone trestu odňatia slobody do rozhodnutia krajského súdu. Rodinný dom, v ktorom býval v minulosti, je vlastníctvom jeho manželky, ktorej nebol uložený trest prepadnutia majetku. Pán Bašternák v prípade prepustenia z výkonu trestu odňatia slobody sa tam môže bez problémov vrátiť, pokiaľ je tam pustila. Ostatné teda byty tie sú darmo. Len pokiaľ viem z pohľadu bytov, len ten byt na Bonaparte. A ostatné, ktoré on prepísal? Takto. Ktoré sú? Sú tam odporovateľné žaloby podané, o ktorých doposiaľ nebolo rozhodnuté, ale detaily z tohoto konania neovládam. Nezastupujem tam nikoho.